Nie ma lepiej będzie na bredność. No to... Aj, teda. Žena môže byť na teba hrdá. A on je želatý. Keby. Budúce ženy, hláste sa. Budete asi hrdé. Jak som videla túto polievku, tak som vedela, že to bude prúser. Vieš, ako som ja na tom s paradajkami? Áno. Ja paradajky nejem. Pre mňa si ty veľmi falošná. Ja si myslím, že ty si ešte falošnejší. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.